Boha, to tam tak kričí. Musím sa ísť pozrieť dole. Dúfam, že to nie je moja matka. Tá Erika, jaké je svinia, ja to nemôžem uveriť, že by prebrala frajer. Ona je taká hnusná, že chudák Denis, že ho nechala. Čerte, nevideli ste Eriku? Nie, nevideli. Kde je Erika? Neviem. A to, že to nevieš, mne všetko musíte povedať. Teda ako vážne? Áno, ako vážne. A nerozprávaj sa so mnou, jak keby som bola niečo. Ona tu není. No a kde je sen? Ona tu proste Viem, ja sa s ňou chcem porozprávať. Ako povedala, že no,